Kombinácia domácich v strede poľa, ale zachytená futbalistami Serede v tejto chvíli. Ponechaná výhoda, Kalmár má dostatok voľného priestoru, stále Žolt, Kalmár potiaľ loptu ešte na ľavú stranu, tam sa mu ponúkal Davis. Kalmárov ďalší center, tentokrát odvratený, ale tu zabudnutý. Bajič a Dac vyhráva už 2-0. Tak Andrea Bajič, ktorý v útorok dovrší 23 rokov, si pripravil predčasný darček v podobe gólu. Od 12. minúty Dac vyhráva už 2-0. Tu ešte raz Kalmárov center odvrátený. Na ľavačku si loptu prehodil Andrea Bajič a Dac vyhráva 2-0. Ani teraz Adnan Kanurič nemal príliš veľa šanci na to, aby predvedol úspešný zákrok. Takže Dac už vyhráva 2-0 a už včera sme videli jeden debakel pod Zuborom, Slovan zdolal Nitru 5-0. A Dac určite nebude chcieť zaostávať, rovnako sa darilo domácim podobne aj v tejto chvíli, keď už vyhrávajú 3-0, no a to sa presadil Marko Divkovič. Na Sered sa to valí zo všetkých strán, Dunajského Stredčania jasne dominujú. Erik Davis takto našiel za obranou Marka Divkoviča tým jedným dotykom. Prekonal Adnana Kanuriča, tu ešte raz Davisov, opäť nadýchaný center. Vučko ani Tidjane Dživiba nezachytili nábeh mladého Chorváta. A ten Adnanovi Kanuričovi dáva gól! Druhý v stretnutí. Dac vyhráva 6-0 a vo virtuálnej tabulke v čele Fortuna ligy. Tak Bajič si naozaj pripravuje famóznu oslavu svojich 23. narodenín, pretože jeho slávy budúci týždeň a tie oslavy budú môcť byť veľmi veselé. Ľavou, pravou Bajičovi jedno. Adnan Kanurič bezmocný. Dac vyhráva 6-0. V nadstavenom čase trojhodejstva domáci pečatia zrejme definitívne svoje víťazstvo. Rovný poltucet gólov Dunajského Stredčania.